Mesto Hlohovec oficiálne spustilo ako prvé mesto na Slovensku a dokonca i v Európe riadiaci a informačný portál a spolu s ním aj mobilnú aplikáciu Data City. Občanom tak dáva možnosť participovať na riadení mesta, sledovať a hodnotiť plnenie cieľov a spolupodieľať sa na konkrétnych rozhodnutiach. Toto riešenie je jednoznačne výnimočné s tým, že bolo prvýkrát uverejnené práve v meste Hlohovec. A naozaj musím povedať to, že má možnosť vtiahnuť obyvateľov Hlohovca na to, aby prispeli k zlepšeniu fungovania toho mesta. Jednoducho budeme mať presnejšie informácie, na základe ktorých môžeme robiť lepšie rozhodnutia, efektívnejšie míňať peniaze hlohovských daňových poplatníkov a prinášať im akoby lepšie riešenia a zlepšovať fungovanie v rôznych oblastiach. Preto je pre nás dôležité, hovoril to aj kolega, keďže sme malé mesto a jednoducho nevieme do takýchto riešení investovať 100 tisíce a milióny eur, čiže tam, kde si nevieme niektoré riešenia kúpiť, tak tam ich chceme nahradiť tým, že tie informácie chceme získať od občanov a častokrát sa môže stať, že tie informácie sú aj relevantnejšie, čiže chcem, aby sme sa teraz v najbližších mesiacoch naozaj presvedčili čo najviac Hlohovčanov, aby tú aplikáciu začali využívať, začali nám reportovať to, čo si o meste myslia, to, čo v uliciach vidia a tým pádom vieme lepšie používať ich peniaze na zlepšovanie života v meste. Hlohovec patrí k vysoko angažovaným mestám. Ľudia nie sú voči svojmu okoliu ľahostajní, ale zvykom Slovákov všeobecne je najmä šomrať a kritizovať. Radnica chce preto občanov k spätnej väzbe motivovať, napríklad aj anketami a bodovým systémom. Zároveň za každé hlasovanie a za každé poslané dáta získavajú občania tzv. Vernostné body, ktoré si následne môžu vymeniť za rôzne benefity alebo zľavy v rámci života v meste. Ten, kto má naozaj záujem, aby sa zlepšovali o život v meste, tak tú aplikáciu využije. A samozrejme, že budeme využívať aj nástroje, ktoré nám tá aplikácia umožňuje. To znamená, tým ľuďom, ktorí budú reportovať údaje prostredníctvom aplikácie, sa zbierajú body a my budeme premýšľať, akým spôsobom, za čo si budú môcť tie body vymeniť, akým spôsobom tú ich angažovanosť prospech mesta ohodnotíme. City Dashboard využívajú aj veľkomestá ako Londýn, Boston či Singapur, pričom zbierajú a vyhodnocujú obrovské množstva dát. V Hlohovci budú zo začiatku prístupné informácie o plnení cieľov v štyroch oblastiach: životné prostredie a energia, kvalita života a služieb, podnikanie a doprava a mestská správa a financie. Portál bude ďalej rozširovaný o nové ciele a mal by výrazne pomôcť pri správnom rozhodovaní sa poslancov mestského zastupiteľstva pri hlasovaní o dôležitých otázkach života v meste.